Sformovali sme družinu a pripravili sa na boj. Slobodu si vziať nedáme. Prebijeme sa. Ale chcelo to motivačnú reč. Chlapi, my sa prebojujeme. Sme na konci so silami. Ale my prežijeme. My sme paragáni, vysadení v nepriateľskom tyle. Sme na konci so silami. Dochádzajú nám zásoby. Ale my dobehneme do najbližšej doliny, do nákupného centra a tam si nakúpime Vianočku! Vianočku! Kúpime si masierko! A toaleťa! My sme zvieratka! Motivačný prednes zabral a z krotkých baránkov sa stali krvilačné zvieratka. Drábula nenažraná! Keď ste mi upiekli, mňaj zeďte! Pozri, jak mu z papule zuby frkajú. Ten. Nemali by ich tak špičkovať agresívnymi úsmevmi a pošklapkami. A dívaj sa, tam tí dvaja, jak si po papuli dávajú. A žiť sopíky kolom hlavy lietajú. Tam, pod Tatrami, v slovenskej zemi, strhol sa tam boj preveliký. Vojsko a dráby videli len finančnú odmenu. No my sme videli slobodu. Nádhernú a čistú ako ľalia. Ako stelesnený opar boskala z bojníkov a fúkala naše rany. Chlapi bojovali do posledného dychu s jej menom na perách. Sloboda. Dovolte mi, aby som vám poďakoval. Boskávam vás všade.